Verím, že môžeme zmeniť svet. Možno tá veta znie veľkolepo, ale v skutočnosti svet je pre každého ten jeho vlastný osobný priestor, jeho vlastný život. Miesto, kde sú jeho priatelia, rodina, práca, deti. To je ten náš svet. A potom, keď sa niekedy obzriete dozadu, do minulosti, tak sa vám zdá, keby ste pozerali film o niekom inom. Ako keby ste to ani neboli vy. Ja keď sa pozerám späť do svojej minulosti, tak vidím situácie, ktoré som mohla zmeniť a zmenila som ich. A potom vidím situácie, ktoré sa museli stať presne tak, ako sa stali, aby oni premenili mňa. Pomôžme nazbierať odvahu tým, ktorí nevedia, ako zmeniť situácie, ktoré sa zmeniť dajú. Môžeme to zmeniť.